bol údajne krutý človek. Hej, odchádzal, ten proste úplne zdrhla a zatriasla sa pri tej bráne. Pre nás v prvom rade úloha zistiť, či sa tu niečo deje, alebo nie, to je naša noc. Kde sa schovala? Alebo mi zaklikaj na tento prístroj. Nájdeme ťa tu? Vlastne tú baterku. Niečo tu je. Aha.